Servus. Servus, Otto. Máš nějaké psychické problémy? Já nie. Ale ty máš psychické problémy a přišel jsem tě na ně upozornit. Ale čo? Ty sa tetelíš okolo kokršpaniela, lacno, ako brušná havajská tanečnica. Ty si uvedomuješ, že tým smeruješ do pekla? Počkaj, akého kokršpaniela? Aké tetelenie sa? Aký kokršpaniel? Ten, čo robí na teba tie smutné, zakrvavené oči. Aha. Nepáči sa mi, kam smeruje táto debata. Áno, a mne sa nepáči, kam smeruješ ty. A takisto sa mi nepáči, že sa zahrávaš s citmi môjho najlepšieho kamaráta, Mareka Hauptmana. Dovolila by som ťa jemne zanalizovala. Ty na mňa žiarlíš namiesto svojho najlepšieho kamaráta. No, áno, to je možné, že to tak je, áno. Marek to má celé ako vždy v paži. Áno, tak to je. Áno. Takže hnev jeho najlepšieho kamaráta býva podľa mojich skúseností viac perfídny, než toho, kto by mal žiarliť najviac. Ty si psychiater? Alebo hlúpa huza gágala. Prosím? Si blbá, alebo si ráno dala 6 lexaurinov. Nič som si nedala, mám čistú hlavu a otvorené srdce. Aj nohy. Vypadni! Ty si naozaj tupa ako tágo, ak si myslíš, že Marek ťa nemiluje. Ty si potom slepá ako úžovka, keď nevidíš, čo by ten chlap pre teba urobil. Áno, a hneď za rohom ma nazve starou kravou, však ma tak nazval už aj dnes pre tebou. Ale tebe za tie celé roky ti nedošlo, že práve toto je ten jeho najvyšší prejav lásky. Dookola ma nazývať starou kravou? Mňa to už nebaví. Stačilo? Čo? Vy v danej situácii vidie to podstatné. A to je práva láska.